Vítam vás v Šarovciach. Ukážem vám nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza na konci dediny a na výpadovke smerom na Železovce. Tento domček je postavený na pozemku o rozlohe 1280 m². Šírka pozemku je 17 metrov, dĺžka okolo 75 metrov. Vidíte, domček je rekonštruovaný, sú tu plastové okná. Tu vidíte krásnu predzáhradku, krásna možno teraz nie, ale na jar, keď sa to zazelenie, tak určite bude pekne zelená. Chádzame na dvor. Je tu okrasná výsadba, sú tu tieto veľké tuje. Poďme sa pozrieť sem dozadu. Tu je taký prístrešok, kde bolo auto, ale v podstate je to ľahká stavba, ktorá sa dá dať dole. Pod stavbou je žumpa. Poďme ďalej na pozemok. Dneska máme krásne nádherné počasie. Tu je v podstate druhá časť pozemku, ktorá sa ťahne až dole. Sú tu okrasné dreviny, aj ovocné stromy. Pozemok je až po tú bránu na konci a tam ďalej za tými stromami tam preteká rieka Hron. Na pozemku sú inžinierské siete, voda, plyn, elektrina, kanalizácia v obci nevybudovaná, odpad je vedený do žumpy. V zadnej časti domu, tu v týchto dverách, je taká dielnička pre kutilov. Tu je taká teraska so sedením. Dom, ako som vravel, je rekonštruovaný, čiastočne rekonštruovaný. Interiér je prerobený. Sú tu plastové okná, tieto plastové vchodové dvere, cez ktoré sa vchádza do domu. Nech sa páči. Tu je v podstate taká vstupná chodba, z ktorej sa prechádza do zadnej miestnosti, do kúpeľne a do kuchyne a obytných miestností. Je tu tiež komora na uskladnenie zavaranín a podobne. Keď prejdeme dozadu, tu je vlastne tretia izba, ktorá ešte nie je dokončená, ktorá spotrebuje rekonštrukciu. Je tu veľká kúpeľka s veľkou rohovou vaňou, umývadlo, toaleta, pod týmto kreslom sa nachádza vstup do pivnice. Pivnica je zhruba vo veľkosti tejto kúpeľky, menšia pivnička. Prejdeme do obytnej časti. Tu vchádzame do kuchyne, ktorá je staršia kuchynská linka, ale je plne použiteľná. Vybavená je touto rúrou, ktorá je na plyn. Kúrenie je tu riešené lokálnymi gamatkami plynovými, ktoré vykurujú celý dom nezávisle od seba. Prechádzame do obývacej miestnosti. Ako som vravel, je po rekonštrukcii. Zariadenie nábytku tu zostáva, respektíve väčšina zariadenia tu zostáva, prípadne to bude na dohode s predávajúcimi. A tu posledná miestnosť je spálňa, ktorá je tiež priestranná. Obývačka aj spálňa majú výhľad smerom do cesty, čo je taká východo-južná strana. Svieti sem slniečko okolo obeda. Tak to je bola prehliadka nehnuteľnosti. Rád vás uvidím aj osobne v Šarovciach. Kľudne mi zavolajte a dohodnite si so mnou obľadku.